Ahoj, ja vás vítam u našeho druhého dielu z Let's Playa na Minecraft. Ako môžete vidieť, že tak ako sme skončili, tak pokračujeme. No a hneď ideme spať. No dobre. Allscreen sa mi toto. Hej, Allscreen sa mi nechcel robiť, takže som sa na to tak trošku vykašľal. Ale čo, je tu zase diel. Sakra. No, dobre. Nemáme ani veci, takže vyspíme sa a ideme pokračovať v našom dobrodružstve, ktoré samozrejme pokračuje. Zmenený mám skin. A nie som skinhead, čiže... No. Typujem. No jasné. Peaceful. No, takže. Ste tu videli, jak ma to posunulo dopredu? Dobre. Ale to je teraz jedno. My ideme ťažiť drevo, kopať kobl a dokončiť tento dom. Hej, na čo stávam nové, keď tu mám... Aj, bože. A prečo som ju nepostavil? No, dobre. Urobíme si krampáč. Som išiel povedať, postavíme. Urobíme si meč. Zoberieme si nejaké žrádlo na cestu. A ideme. Viem, že tam mám iron, ale teraz ho využívať nebudem. Dobre, som späť. Iba som potreboval to na chvíľu stopnúť. Tak, ideme na to. Ideme tam do toho lesíka. Začína sa nám to trošku lagovať. Však prirodzené. Ale nám to neprekáža, my pokračujeme stále. My sme odvážni. My pokračujeme stále. Tak. Tieto diely sú strašne tiché, ale a prečo? Lebo časom sa to zmení. Aspoň myslím. Ale určite sa to časom zmení, nebojte sa. Nebudem stále tichý a nič nekecať. A prečo? Lebo som to ja a nič nekecam. Ale keď tu bude multiplayer séria, čo za chvíľu bude, tak môžete sa tešiť, že budem kecať jak... Počkajte, musím si vymyslieť správnu hlášku. Dobre, hlášku nemám, ale proste budem hovoriť, trepať somariny, proste skoro keby som bol svetovaný pod napitom stave a koužil nejaký sračí v nejakým podniku. A to je všetko. Počkaj. Auto. Joj, ja som ale... Darujem tento strom a vám dačo ukážem. Čo ma teraz v mojej hlavke zadúvanej napadlo. Naťažíme si jeden strom. Napríklad tento. Ja si ťažím strom. Wow. On nespadol. Wow. Toho musíme rozsekať. Áno, správne. Musíš ho rozsekať, lebo takáto je logika Minecraftová. Oh yeah. No. A tu už máme naše doly. Tu. Počkaj.
počkať. Tu sú naše doly. Dole, ideme dole do dole. Tak, zabijeme túto zmutovanú krávu, ktorá spôsobuje všetky lagy v našom let's play. No a waypointy. Nič. Nič vám nepoviem. Na čo vám to hovorí, vy zradcovia? A mám v pláne natočiť ďalšie série. Čiže počítajte s tým, že toto je let's playová informačka, hej? Ale akože let's play a informačka zároveň. Takže, povieme si. Do budúcna plánujem natočiť sériu multiplayer s niekým z môjho okolia, napríklad to bude Killemate, ktorý má taktiež YouTube kanál. Natáča na ňom hlavne zo servera, ktorý vlastne jeho ďalší kamarát, ktorý má tiež YouTube kanál, ktorý natáča zo svojho servera, ktorý nemá YouTube kanál. Takže chápeme sa? A mením hlasy. To ste si tiež mohli dneska všimnúť. A takisto som mal knedlík na obed. To ste si nemohli všimnúť, lebo teraz som vám to povedal. Tak... Dobre, takže za chvíľu budeme kopať dole, ale to z toho bude timelapse. Ticho. Prečo im to hovoríš, Messi? Si až taký blbý, že im to hovoríš. A si až taký blbý, že máš taký počítač, blbý. Messi, prečo to robíš? Messi. Ale áno, ja to robím kvôli vám. Dobre, to by už stačilo, lebo sa mi nechce kopať. My vylezieme hore a ideme sa vrátiť do našeho domu. Takého akože domčeka. Time out. Off time. Kúra. A nepovedal som toto, čo si myslíte. Ja som povedal coura. Coura. Dve cobblestone. No ja som načisto zabudol, že na 5 potrebujeme cobblestone 9. No tak nejak. Potrebujeme cobblestone a ja som si ten cobblestone naťažil, ale iba 2 kusy. Vy nič nevidíte, takže pôjdeme na svetlo. 9, no to nám stačí, napapáme sa. Leba, čo som teraz dopiekol. Viete, toto tam je na schvál, toto v tom mojom obrázku, ktorý som dal ako obrázok na môj kanál. Ale akože nie ten podzemný kanál, do ktorého sa vopkávajú tieto splášky a tak, viete. Ja myslím kanál ako YouTube kanál. Chápete? Ja som nemyslel ten kanál, čo vy si myslíte, že ja si myslím. Presne. 8. Takže položíme si ho tu. Ale vypekať toto. Pôjdeme si urobiť lopatku. Presne nám vystačilo. Počkať, na čo robím drevený. Na čo robím styky, keď ich mám. Tak.
naťažíme si piesok, lebo... A prečo? Oj, no dobre, do mne bude. Odsťahujeme sa v nejakom 1999 dieli. A toto bude náš dočasný dom, ktorý odbachneme s TNTčkami. No, teraz potrebujem piesok, lebo chcem urobiť niečo tajné. A zatiaľ, čo ja doťažím piesok, tak vy budete čakať. Dobre, máme 60 kusov piesku. Toto je už vypečené. Zoberieme si polovicu a dáme ho tam. No a teraz čo ideme robiť? Ideme si pekne na strechu, odkopeme si to a pôjdeme presne tadiaľto, lebo tu chcem urobiť sklad. No a pôjdeme tadiaľto, aby sme sa dokopali do toho druhého otvoru, ktorý si teraz len nedávno vykopeme presne tu. No a pôjdeme pomaly tu. Ako môžete vidieť, že ideme tu. No a už tu máme vykopané tu. No a tu pôjdu čestky. Dole bude obytná zóna a tam bude príroda, kde sa budem hľadiť na to, aký naťahovací panačík opravdu som. Osme sklo. No, musel som to stopnúť, lebo mal som taký tušák, že niekto je v dome. Slenderman. Nie, nebol to on. Bol to môj pes. Ale ja mám rásu psa menom Poličná zmes. Dobinka a Zorka. Čo je, smejete sa z toho mena, že Dobina. A ja som sa smial, keď som ho počul. Ale musíte uznať, že je to poslušná. A rád sa... No, radšej som ticho. No. Teraz, keď to nevymerám, som v poriadnej píriti. Zbožňujem tie lágy, keď sa vám posunie sklo o 365 stupňov a spojí sa vám s tým dolným sklom, ktoré bolo položené o 365 stupňov, ktoré nebolo položené o 365 stupňov, ale bolo o 2 stupne položené, alebo 2, ja neviem. Ja som Maďar. Nie, čo si ja nie som Maďar. Som proste... Ja neviem, kto som. Kto som? Mám plán. Ja mám plán, nepotrebujem mám. A to budeme potrebovať poriadne kusy toho skla. No a tu pôjde nejaký ten dizajn, ktorý si vymyslíme neskôr. No. Sa nám vypečie toto. Trošku sa to laglo. Ale to je v toho. Tak. No, ideme si ukázať, ako to vyzerá. No, nemyslím, že to nevyzerá zle. Také potrubie z toho teraz je. No a sakra, odfotil som to. Takže toto je koniec našeho druhého dielu. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli, že sa vám chcelo pozrieť si moje v úvodzovkách ukecané diely.
No a uvidíme sa pri ďalšom diele opäť niekedy o týždeň, o dve, čo ja neviem. Takže sa majte a uvidíme sa. Dajte odber, like a uvidíme sa. Dajte komentár a like, uvidíme sa. Čau.